ju by som povedala, že je už mojou bližšou kamarátkou a dvomi tromi vetami proste šialená a môžem nadávať. Ideme na lepšie miesta, takže možno dneska sa dostaneme aj do reštiky. Mhm. Možno. Chceš ešte jesť? Ja či chcem ešte jesť? Pardon. Diana, ty sa nerob teraz chrumkava, hej? Lebo ty si tak, ty si ešte horšie než ja. Diana je na diete. No inak, to by sme mali byť asi väčšina z nás. Však to nikto neuvidí, že? Že to papáme. Takže na tie uštipačné reči som si zvykla, lebo my sa tak normálne medzi sebou bavíme, keďže máme normálny vzťah ako kamarátky, poznáme sa XY rokov, takže ja to berem tak, že jedným uchom druhým von a to isté, čo povie ona mne, poviem aj ja jej, takže... A kde sme vlastne? Aký je toto štát? Švajčiarsko. Daj mi z tvojej, však, ježiš, nejsi chora. Práve, že ona. Som. Si? Čak to, že si na hlavu, tak to viem, ale... Nejak, že inak. Žáziana? Už nie. No. Vybavňa. Takto dobre mi už dlho nebolo. Čiže vy ste sa neozvali ani vašim chlapom, že ste išli do... Však toto. Tomto to mám ľahké. Ty nemusíš. No, lebo asi ešte spí. Hi guys, hi guys. Čo mi to žereš? Chobuc. Pome, poupratujme po sebe. Žena, môžem to dopápať? No nemôžeš. No. Dosť ťa je. Práve, že ona. Pome, mi to dá. Vyzerám ako omervinka pri vás. Do koša. Prosím. Sa dojedla? Mhm. Tak toto tam. Môžeš to ísť vyhodiť. Najedla si sa? Yes. Mhm. A to je tvoj regul? Hi, hi, yes, it's me, yes, of course. To pumpové jedlo, ja som zvyknutá na pumpové jedlo, však ja proste stále cestujem kvôli práci, takže ja už som na to pumpové jedlo zvyknutá, môžem povedať, že už aj viem aj rozlíšiť, že aké pumpové jedlo sa dáva v Maďarsku, aké pumpové jedlo sa dáva na Slovensku, aké pumpové jedlo sa dáva v Česku, v Polsku, takže samozrejme naše polské pumpové jedlo je najlepšie, ale ani to rakúske nebolo až také najhoršie. Toľko recenzia do rubriky Pumpové jedlo od Dorky, majiteľky obchodu s módou. Ja som taká, že mne moc nezáleží, kde sme, ale hlavne, aká partia sme. A keď sme dobrá partia, tak je vždy stranda a je mi úplne jedno, či by sme išli autobusom, po prípade, ja neviem, aj kľudne aj na koňoch.